Vítajte pri ďalšej epizóde nášho podcastu. Martin Pivarč je môjim dnešným hosťom. Dobrý deň. Dobrý deň. A rozprávať sa budeme o doplnkovom dôchodkovom sporení, aké zmeny nás čakajú tento rok a samozrejme zhodnotíme si aj ten rok minulý, tak môžeme začať od 1. januára vstúpila do platnosti nová legislatíva, ktorá mení podobu výpisov v doplnkovom dôchodkovom sporení. Čo je hlavnou zmenou a prečo k nej prišlo? Áno, máme v podstate nové druhy vzory výpisov a informačných dokumentov. Takže klienti tento rok dostanú nové výpisy, možno trochu štrukturovanejšie, komplexnejšie. A hlavná zmena je ako keby v dôchodkovom veku, jeho výpočte a akoby zobrazení naprieč 3 dôchodkovými piliermi na Slovensku, pretože každý pilier trošku inak rátal ten vek odchodu do dôchodku, takže asi je to krok správnym smerom. Niečo nám v tých výpisoch aj pribudlo, takže čo nové tam uvidia? Áno, ako som povedal, budú komplexnejšie, takže tí klienti, ktorí ich študovali doteraz a niečo im chýbalo, tak ponovom by to tam mohli nájsť. Pribudne tam viacero vecí, napríklad oprávnené osoby, ktoré sú teda uvedené v účastníckej zmluve, tak by ponovom mali byť aj vo výpise. Pribudne tam percentuálne rozloženie príspevkov, pribudne tam majetková štruktúra fondov, pribudne tam dôchodkový nárok, aký klient, účastník má, takže malo by to byť také prehľadnejšie, jasnejšie, čo môže očakávať od toho dôchodku z 3. piliera. Kedy môžeme tieto výpisy očakávať? Tak my máme povinnosť zaslať výpis do 31.3. každý rok. Samozrejme snažíme sa urobiť skôr, keď sme na to pripravení, takže ja predpokladám koncom januára, začiatkom februára, že odídu prvé výpisy, a to teda klasickým mailom, elektronicky, alebo si účastník, klient môže nájsť svoj výpis na portáli účastníckom. A tí, ktorí preferujú ešte papierovú formu a teda požiadajú nás o to, tak pošleme aj poštou. Takže treba požiadať. A výpisy často súvisia aj s daňami. Kto dostane potvrdenie o zaplatených príspevkoch? Áno, to je akoby žiadaný dokument. Rovnako si ho nájde účastník na svojom portáli, ale vo všeobecnosti ho dostane každý ten, kto vo svojej účastníckej zmluve ako keby nemá dávkový plán. Veľmi jednoducho povedané. A čo sa týka daní a uplatnenia nezdaniteľného minima základu dane, tak tam platia dve podmienky. Tá zmluva by mala byť uzatvorená po 31.12.2013, alebo ak je staršia, tak by mal byť zrušený dávkový plán, to je prvá podmienka. A druhá podmienka, účastník ako keby nemá inú zmluvu, ktorá nespĺňa tieto podmienky. Nie každý účastník dostane dokument, informácia o dávkach, pre koho je určený? Tak je to ako keby tretí typ dokumentu, ktorý posielame účastníkom, klientom a je hlavne pre tých, ktorým sa blíži dôchodkový vek a majú teda právo požiadať o doplnkový starobný dôchodok. A ide o informačný dokument, takže je tam znázornené, ako vyzerá ten plán, aké sú možnosti dávok, čiže je to také na zorientovanie sa, aby si klient dobre vybral, čo ho čaká. Už sme hovorili teda o tom, že tie výpisy prichádzajú elektronicky a máme tu tento rok aj takú jednu novinku, že uzatváranie zmluv bude možné aj na diaľku, takže čo to bude znamenať pre klientov? Áno, je to prvá novinka, ktorú dneska predstavíme. Tešíme sa na ňu. Myslím, že o pár týždňov by mohla byť aj na svete. Ako napovedá názov, ide o uzatvorenie zmluvy na diaľku, to znamená bez nejakého osobného kontaktu, bez nejakej osobnej návštevy si bude vedieť klient uzatvoriť s nami zmluvu, kľudne z pohodlí domova, z kaviarne, kdekoľvek má v podstate online prístup a celé to bude jednoduché, transparentné, rýchle a bezpečné. Zmeny sa dotýkajú aj webovej stránky? Áno, máme novú webovú stránku, takže veľmi sme sa na ňu tešili. Určite je modernejšia, prehľadnejšia. Doména samozrejme ostáva rovnaká, www.stabilita.sk, mení sa teda obsah. A veríme, že pre účastníkov, klientov bude jednoduchšie, čo sa týka prístupu k informáciám, čo sa týka orientácie a všeobecne taká komfortnejšia na prezeranie. Takže ideme smerom k tým ľuďom, aby si to mohli kedykoľvek uzatvoriť a skúsme im teraz povedať, aký bol ten rok 2025, aby sa možno mohli rýchlejšie rozhodnúť. Áno, keď hovoríme o finančných trhoch roku 2025 a máme ich opísať nejakým jedným slovom, tak povieme, že boli odolné alebo odolnejšie ako predchádzajúce roky, pretože mali sme veľa keby makroekonomických neistôt, geopolitických rizík a tie trhy ako keby nepadali alebo nerobili také klasické Včka ako v minulosti a rovnako aj uzatvorili rok s kladnými číslami, kladnými výnosmi. V podstate darilo sa aj akciovým trhom, aj dlhopisovým trhom, aj komoditným trhom. Z akcií performovali najlepšie európske akcie a akcie rozvojových krajín a z komodít boli takí na výslení zlato a striebro. Ako sa to prejavilo na fondoch Stability?
Mali sme aj kladné zhodnotenie vo všetkých fondoch, príspevkových aj výplatnom fonde. A konkrétne najviac sa darilo akciovému fondu, ten mal zhodnotenie 10,4%, druhý najlepší bol indexový fond, ten mal 9,5% zhruba. Mali vyvážený fond 5,4%, konzervatívny fond 3,4%, výplatný fond 2,4%. Všetky teda kladné hodnoty. A čo ešte zaujímavejšie, že tento rok nasledoval po rokoch 24 a 23, ktoré boli tiež veľmi rastové. Takže keď si zoberieme kumulatívnu výkonnosť napríklad nášho indexového fondu, tak tam je výkonnosť plus 56% a akciový fond plus 43%, čo si myslím, že sú veľmi pekné zhodnotenia a tí účastníci, ktorí boli s nami, si to zrejme všimli aj na tom konte. Ako vidíme ten rok 2026? Rok 2026, nemáme kryštálovú gulu, samozrejme je ťažké niečo predikovať. Asi vidíme, kto sledujeme správy, čítame noviny, že tie geopolitické riziká pretrvávajú už na začiatku roka, zrejme budú pretrvávať. Máme za sebou 3 kladné roky, čo sa týka zhodnotenia s veľmi vysokým zhodnotením, takže zrejme nejaký čas na korekciu nastane. Netvrdím, že bude celý rok, že príde v januári, februári, ale keď príde, treba na to pozrieť pozitívne, je to ako keby vždy šanca dokúpiť lacnejšie akcie, takže my budeme pripravení. Už sme si hovorili viackrát, že kedy si začať šetriť alebo kedy je ten najlepší vek začať si šetriť a jednou teda z najväčších noviniek roka 2025 je program investovania podľa životného cyklu, takže v čom je výnimočný? Áno, je to naša najväčšia novinka, v podstate už beží 2 mesiace, takmer 3 mesiace. A je to, ako keby by som mal povedať nejakú definíciu, je to automatizovaný presun časti konta a príspevkov z dynamických fondov do konzervatívneho fondu. A čo to vlastne znamená a aká je naša motivácia, že s tým prichádzame na trh, je, že z našej skúsenosti klient, keď prichádza do stability a vyberá si príspevkový fond, málo kedy zmení už investičnú stratégiu. To znamená, že vyberie si dynamický fond, v ktorom je aj 30 rokov, a prichádza výplatná fáza a on zistí, že je v dynamickom fonde a nedaj Bože sa finančným trhom zrovna nedarí a sú tam nejaké minusy, tak to konto vlastne jeho sa zmenšuje a vtedy sa tam ako keby zafixuje strata a už s tým menším kontom idem do tej výplatnej fázy, čo je veľká škoda, pretože bol u nás x rokov, sporil si a naša snaha je teda to konto ochrániť. Preto vlastne prichádzame s programom, ktorý by mal postupne presúvať časti konta a príspevkov z dynamických fondov do konzervatívnejšieho, ochrániť to konto pred výplatnou fázou a aby vlastne nebolo také náchylné na nejaké prepady, na nejaké vonkajšie vplyvy. Pre koho je to teda vlastne určené a ako sa to nejakým spôsobom pretransformuje? Je to určené pre ľudí s vekom 54 a 64 rokov, to znamená posledných 10 rokov pred dôchodkom. A robíme to tak, že vždy raz za rok urobíme presun konta a príspevkov a vždy zoberieme 10% toho dynamického fondu a presúvame do konzervatívneho. To znamená, že nás čaká 10 krát presun, každý rok raz a vlastne v tom 64. veku života už som celý vlastne zainvestovaný v konzervatívnom fonde, konto som ochránil, je málo volatilné a je pripravené na tú výplatnú fázu. Je tento nový program spoplatnený? Nie, program investovania podľa životného cyklu je úplne zadarmo, to znamená, že všetky náklady s ním spojené z naša stabilita. A ešte by som dopovedal, že je dobrovoľný, to znamená, že nikoho nenútime. V našej účastníckej zmluve máme na výber príspevkové fondy a vlastne pod nimi je kolónka, kde nám klient vie dať kvačku, že súhlasí s týmto programom. Čo by sme ešte mohli odkázať účastníkom alebo nejaká taká rada pre tento rok? Tak ja by som len možno zopakoval, že prichádzame s 3 novinkami na trh. Snažíme sa byť moderní, flexibilní, ísť s dobou, s trhom. Dokonca prinášame novinky, ktoré nikto nemá zatiaľ v 3. pilieri. Na účastníkov by som asi len povzbudil, aby vytrvali v tom dlhodobom sporení s nami. Hovorili sme o výkonnostiach, ktoré máme posledné 3 roky, takže myslíme si, že má zmysel byť s nami. A ich odmena bude potom už len pekný dôchodok z 3. piliera a zo stability. Martin, ďakujem veľmi pekne za rozhovor. Ďakujem, Maja. A vám ďakujem za sledovanie. Upozornenie. Doplnková dôchodková spoločnosť Stabilita DDS a.s. vytvára a spravuje doplnkové fondy na účel vykonávania doplnkového dôchodkového sporenia. S uzatvorením účastníckej zmluvy je spojené riziko a doterajší alebo propagovaný výnos portfólia doplnkového dôchodkového fondu v jej správe nie je zárukou budúceho výnosu portfólia doplnkového dôchodkového fondu. Činnosť doplnkovej dôchodkovej spoločnosti je pod dohľadom Národnej banky Slovenska.
Skôr ako urobíte akékoľvek investičné rozhodnutie, pozrite si všetky súvisiace informácie o doplnkovom dôchodkovom sporení, vrátane poplatkov, ktoré ako klient hradíte v dokumentoch, štatúty a kľúčové informácie doplnkových dôchodkových fondov, ktoré sú k dispozícii na webovej stránke www.stabilita.sk a u vášho finančného sprostredkovateľa.